Takže čaute ľudia, ja som Nikeless a vítam vás u ďalšieho videa zo hry Clash of Clans. A dneska si dám Kinga do 10, teda pokúsim sa to, aby sa mi to podarilo. Môžeme si dať ďalšie vojsko a dáme si atak. Wow, toto som presne hľadal. 400 000 ľud a 1200 dark. Keď vyučím tento dar, tak dostanem. Takže to si môžem dať Kinga. Upgrade. King. A teraz to prichádza. Čiže ideme na to. Bum. Je to tam. Budeme mať o jednu abilitku viac. Už budeme mať druhú. Takže čo spravíme s goldami? Asi upgradeujem nejaké volky a dal by som Wizard do 6 Bomb Tower Kanon. Čo spravíme s elitami? Asi nič. Teraz si toto vymeníme. Zase neandertáci ožívajú. Aha, za 12 minút, za 12 hodín sa nám spravia giant do peče. Dám si robiť asi, čo tu je? Balóny do 5 alebo rage do 5. Takže dám si nejaké to volky. Alebo že by som si dal ďalšiu Teslu. Toto sa robí, aha, tak to sa robí 5 dní vlastne. Takže dáme si toto Archer Tower.
Dobre, čiže ďalší útok asi nestihnem, čiže toto videjko bude trochu kratšie, ale máme King za 4 dňa 11 hodín máme Kinga na 12, takže pre toto videjko by to bolo všetko. Lúči sa s vami Nightclass a určite budem rád za like, koment a subscribe. Určite ma sledujte aj naďalej a čaute.